Celý uplynulý týždeň aj v našom meste bol venovaný rôznym kultúrno-spoločenským podujatiam, ktorými si verejnosť pripomenula 30. výročie Nežnej revolúcie. Na rôznych diskusných fórach sa spomínalo, ale aj hovorilo o ideáloch novembra. V utorok v rámci spomienok na Nežnu bola v galérii Hornošariského osvetového strediska sprístupnená výstava fotografií a artefaktov pod názvom Lesk a bieda komunizmu. Výstava zachytávajúca historické momenty spred roka 89 potrvá do 3. decembra. V stredu podvečer sa v štúdiu Osvety konalo diskusné fórum, ktorého hostiami boli investigatívny novinár Mário Hudák, niekdajší učiteľ na gymnáziu František Hrzán a najstarší Juraj Vrábel si zaspomínal na historické obdobie rokov 1945 až 89. Vznikli v roku 1950 koncentračné tábory komunistické, ktoré boli na území Jachymova, kde sa zatváralo za to, že máte svoj vlastný názor. A vlastný názor mal aj otec pána Vrábla, ktorého uväznili, keď on mal 3 roky. Obdivujem svoju mamu, ktorá to dokázala vydržať. Vedela sa tejto dobe nejak postaviť čelom. Nikto nepomáhal ani z rodiny, pretože sa báli. Ale mama upýtala riaditeľa Bardejovskej priemyslovky stavebnej, aby to bolo asi v 60. roku. Tu pôsobil pán riaditeľ, vystavil. A mama ho upýtala na kolenách, aby zobral syna, pretože ako syn politického väzňa nemohol študovať. On ho zobral ako na čierno a potom aj to zmaturoval v Bardejove. Mário Hudák si zaspomínal na svet spred roka 89, kedy bol ešte žiakom základnej školy a neskôr ako študent gymnázia. František Hrdzán ako vtedajší učiteľ gymnázia. Potom ste prešli na gymnázium a tam boli silní zväzáci, ktorí pôsobia aj teraz v meste. No ale v podstate ja si myslím, že už ten režim bol vyčerpaný. Škola Žienka držala v podstate veľmi silnú šachu v tom, že na záver štúdia ste zahlasili na vysokú školu, tak na to, aby ste príslušný odbor mohli študovať, sa musela vyjadriť rozmiestňovacia komisia. Dnešní mladí ľudia by dokázali takto sa postaviť? Ja som presvedčený, že áno. Zoberme si tú udalosť, ktorá bola pred rokom, tak vlastne tá ulica a ľudia na tej ulici, a to boli predovšetkým mladí ľudia, to neboli dôchodcovia na tej ulici, ale mladí ľudia, tak sú takým slniečkom pre budúce generácie. A možno taký odkaz. Aby mali ideály, lebo len s ideálov sa dá žiť, aby ešte verili, že to slnko slobody zasvieti lepšie ako teraz. A my sa k ďalším podujatiam venovaným 30. výročiu Nežnej revolúcie, napríklad z pohľadu študentov, ale i archívnych dokumentov, ktoré v týchto dňoch môžete vidieť v štátnom archíve Pracovisko archív v Bardejove, vrátime v piatkovom vydaní správ.